Kostol sem bol prevezený z východného Slovenska. Tak tam sa vnútri krmí pekne. Nemáme ju krmiť, my ona sa nakrmí sama. Priehrada má unikátnu architektúru. Už začínajú nejaké vytesávané sochy. V každom prípade nachádzame sa vo vnútri areálu bývalej nemocnice Kux. Ahoj, vítam vás u nového videa. Dnešné video bude trošku iné. Nakoľko mám pracovnú konferenciu v Krkonoších, tak ma napadlo, že by som cestou tam a cestou potom zajtra z konferencie vám mohol natočiť nejaké video z nejakých zaujímavých miest po ceste. Tak som si spravil research, mapy trošku, niečo som našiel, tak vás tam dneska vezmem a takisto zajtra cestou domov, potom po obede, večerom, uvidíme, kedy sa odtiaľ dostanem, tak sa pôjdeme pozrieť do Hradce Králové a ukážeme si tam nejakých pár pekných miest, trošku povegetíme a tak. Takže opäť video, ktoré vám môže poslúžiť ako nejaký tip na nejaký krátky, pár hodinový, jednodňový, prípadne výlet. Záleží, odkiaľ ste a ako ďaleko to máte. Tak poďte sa na to so mnou pozrieť. Dúfam, že sa vám bude video páčiť a že vám možno poslúži teda ako aj tá inšpirácia. Ja tam zhruba za pol hodinu až 3/4 budem na prvom mieste. Tak sa pohodlne usaďte a nechajte sa inšpirovať. Tak prvá krátka zastávka pred hospitálom Kux. Hlavným magnetom tohto hospitalu je rozsiahly barokový komplex bývalého špitálu, nemocnice pre vojnových veteránov a kostola Najväčšej Trojice. Založil ho gróf František Antonín Špork na prelome 17. a 18. storočia. Celý areál prešiel rozsiahlou a veľmi podarenou rekonštrukciou. Ideme sa pozrieť hore vyššie, priamo k nemu. Tu je areál pred Kuxom. Toto ešte to nekvitne, ale pomaličky začnú kvitnúť stromky na jar, no, respektíve v lete to tu bude pekné. Tak, poďte sa na to pozrieť zblízka. Dúfam, že ma bude počuť docela veterno a chladno. Pred bývalou nemocnicou, pred Kuxom sa nachádzajú tieto sochy cností a nerestí. Je ich tu teda docela dosť. Nachádzajú sa nad priečilím celého komplexu, teda pred priečilím celého hospitalu. Sú to alegorické sochy cností a nerestí od najvýznamnejšieho barokového sochára Matiáša Bernarda Brauna. Tieto expresívne sochy sú vrcholným dielom českého barokového sochárstva. Ďalšie Braunové sochy nájdete aj v iných častiach areálu a na nedalekom Betléme, čo dúfam bude ďalšia zastávka, ak nezačne pršať alebo niečo, pretože to je trošku v lese a na prašnej ceste, tak uvidíme, ako nám počasie bude priať. Je strašne veterno, ale teplotnou je príjemne. Kostol Najväčšej Trojice je integrálnou súčasťou hospitálu s krásnou barokovou výzdobou a hrobkou rodu Šporkovcov. Je to krásna baroková stavba, okolo ktorej je takto postavený areál hospitálu bývalého. Tam ďalej vzadu by mala byť tá bylinková záhrada. Skúšime sa tam pozrieť, ak sa tam dostanem. Vchádzame dnu. Nachádza sa tu aj České farmaceutické múzeum. To je služobný vchod. Tu by mala byť bylinková záhrada. Niekde týmto smerom. Tak nachádzam sa v bylinkovej záhrade za hospitálom, respektíve jeho areály, za budovou. Táto rozsiahla bylinková záhrada bola obnovená podľa pôvodných barokových plánov. Nejak záhrada je pomerne väčšia, nejak gigantická, ale na prechádzky ideálna. V krajšom počasí i dnes sa to dá, ale v krajšom počasí tu bude určite príjemnejšie, bude to viac rozkvitnutejšie v lete, typujem, alebo respektíve. Už by to malo byť teraz, ale to počasie sa ešte zahráva a vypadá to teda takto. Tu sú nasadené všade nejaké bylinky. Dá sa k tomu asi aj prejsť. Musíme sa pozrieť na to. Tak pre zahradkárov, tu sú nasadené tulipány napríklad. Žebíček tužebníkovitý, tuším čo je. Kopu ďalších rastlín, bylíniek. Je to fakt rozsiahle, je to vlastne po celom tom, ako vidíte, tieto živé malé plotíky, tak medzi nimi všade sú, okrem teda stredu, takto po krajoch sú nasadené
takto rôzne rastlinky. Tu je česnek, medvedík, křencelský, pilát lekársky, komule, to som v živote nepočul, a tak ďalej, mnoho ďalších, mnoho ďalších krásnych voňavých byliniek. Bude to tu podľa mňa i krásne voňať. Už teraz ako popri tom chodím, tak tu krásne rozvoňava, miestami zavanie, ak ten vietor zafúkne. Tu je máta, pelínek a tak ďalej a tak ďalej. V záhrade sú takto krásne 4 malé fontánky. V podstate tá záhrada je docela pravidelného tvaru. 4 fontánky na 4 rohoch akoby. Pak sú tu takto 2 rovnaké stĺpy a v strede je socha nejakého panovníka alebo rytiera, obklopená ďalšími malými sochami. Predpokladám, že to budú opäť diela slavného sochára spomínaného. Kux bol pôvodne koncipovaný ako rozsiahly kúpeľný areál na druhom brehu Labe, z ktorého sa však veľa nezachovalo. Čo to malo konkurovať Karlovým Varom. Ešte takto záber teda na tú záhradu priamo spredu vstupu. Tie sochy to krásne dotvárajú, ten živý plot je úplne pravidelný, je to krásne pravidelné a upravené. Páči sa mi tá záhrada. Tá záhrada je fakt ako pekná. Je tu príjemne sa prejsť, lebo tu pár ľudí aktuálne v tomto počasí. História je spojená s Grofom Šporkom. Grof Špork bol excentrický mecenáš umenia a Kux sa stal jeho života významným spoločenským a kultúrnym centrom. V areáli sa potom nachádza ešte aj farmaceutické múzeum, ktoré sme si ukazovali ten služobný vchod, a ešte sa tu nachádza aj baroková lekáreň u granátového jablka. Tak ešte sa pokochajte trošku. Toto je kraj záhrady, jabloň na kraji hneď. Vstup je teda takto cez brány, otvorený. Môžu tam dokonca aj psi na vodítku. Nejaké informačné cedule, návštevný řád a podobne sú tu umiestnené. Dá sa sem prísť autom z toho smeru, popri nejakej farme. Je tu takáto otočná plocha. Ja som zaparkoval tu. Potom je tu ešte vo vnútri parkovisko, je tam reštaurácia, nejaká spúdka, terasa a tiež je tam teda nejaké menšie parkovisko. Čiže nie je úplne problém sem zájsť autom, v pohodičke. Tak a poberiem sa na ďalší cieľ, dúfam, že mi to vyjde teda. Tak poďte so mnou na ďalšiu lokalitu. Ďalšia zastávka je kúsok od toho Kuxu, z druhej strany v lesíku. Parkovanie je tu free na docela veľkej ploche. Ďalšia zastávka teda je Bravnův Betlém. Tu je návštevnícky poriadok opäť a touto cestou sa vydáme až k spomínanému Betlému. Cestou k Betlému vidím takúto zaujímavú skalnú akoby stenu. Vypadá, keby to tu bolo schválne vystavané niekedy, ale kto vie, je tu plot, nedá sa k tomu ísť. Stromy rastú hneď z kraja. Zaujímavý prírodný úkazík. Už začínajú nejaké vytesávané sochy, ako kráčam lesom. V lese som teda úplne sám. Opäť ďalšia. Sochy sú vyrezávané v pieskovcových skalách. Terén je tu takýto lesný, trochu kamenistý. Chvíľu bola asfaltka, tak začalo byť toto, takže s kočíkom asi nevhodné, podľa mňa určite. A už sa nachádzam tu pri Betléme. Evidentne tam niekde nejaký prameň, tečie voda. Bravnův Betlém. Fascinujúce unikátne miesto. Je to prírodná galéria sôch, barokových a reliefov vytesávaných priamo do pieskovcových skál. Priamo uprostred lesa. Je to, ako som spomínal, dielo tiež toho samého umelca Matyáša Bernarda Brauna, barokový sochár český. Lokalita sa nachádza v oblasti zvanej Nový les, približne 2 až 3 km pešo od toho barokového areálu Hospital Kux. Prípadne autom zhruba 15 minút podľa premávky od toho Hospitalu Kux cez Dvůr Králové nad Labem, respektíve pred dvorom je odbočka, cestu 3. triedy dostanete sem priamo na to parkovisko. Tu je asi prameň, predpokladám, nejaký pramienok, ktorý takto pokračuje nižšie a tam možno končí v tom bahnitom teréne. Téma tohto diela, respektíve svoch, narodenie pána, kláňanie troch kráľov, príchod pastierov, impozantné postavy pustovníkov, ako sú svätý Ján Krstiteľ, Onufrius, svätý Garinus, reliefy ako videnie svätého Huberta alebo studňa Jakubova a ďalšie alegorické postavy a výjavy.
Hodnote sami, ako vidíte, či vám to stojí za návštevu. Určite ako prechádzka v lesíku zhruba 10 minút od parkoviska, ani nie, rýchlo chôdzou. Tam ďalej pokračuje nejaká turistická trasa, myslím, že to pôjde smerovať až do toho Kuksu, v ktorom sme boli pred chvíľou. Tu pokračuje ďalšia turistická do lesa. Sochy vznikli v prvej tretine 18. storočia, približne v rokoch 1723 až 1732 na objednávku grófa Františka Antonína Šporka, osvieteného mecenáša umenia a zakladateľa Kuksu, ako miesto na meditáciu a rozjímanie. Miesto podľa popisu by malo mať magickú až mystickú atmosféru. V tomto počasí, ako veternom trochu, zatiahnutom, bez ľudí, musím uznať, že pôsobí trochu mysticky. A pre niekoho, kto nemá rád úplne samotu, tak asi radšej, keď bude krajšie, pravdepodobne tu bude aspoň 1-2 ľudia. Je to tu prístupné počas celého roka, je to free, voľne v lese, takže ja sa teraz už vydám podľa hodín. Buď ešte uvidím, ako mi bude ukazovať navigácia, buď ešte stihnem 3. miesto, alebo sa potom prihlásim až zajtra, takže tu sa s vami rozlúčim a buď bude prestrih na to ďalšie miesto, alebo až na zajtrajšok. Tak, nakoniec sa mi tu podarilo, stíham to. Ďalšia a posledná moja zastávka cestou na pracovné stretnutie je tu, na tejto krásnej rozprávkovej priehrade Les Kráľovství, kúsok od opäť Dvúr Králové nad Labem. Poloha priehrady je na hornom toku rieky Labe, asi 4 km proti prúdu od mesta Dvúr Králové nad Labem, Kráľovohradeckém kraji. Priehrada je celkom dosť vysoká, vyše 25 metrov. Tu sa nachádza rieka Labe, respektíve jej hradená časť, ktorá prejde priehradou a ďalej pokračuje svojím smerom. Priehrada leží v malebnom zalesnenom údolíčku, je obobstavaná rôznymi týmito rozprávkovými vežičkami. Priehrada má unikátnu architektúru. To, čo robí túto priehradu výnimočnou a veľmi známou, je jej jedinečný architektonický štýl. Ako vidíte, je to fakt tak rozprávkové domečky, nejaké brány. Teraz sa nachádzam na tej hrádzi priamo. Tam ten domček je domček hrádzného a strojovňa. Hrádza je jednak prechodná pre autá, takže treba dávať pozor, nechodiť po ceste, ale po chodníku. To je ten dům hrádzného. Celé je to postavené v romantizujúcom pseudogotickom štýle. Pripomínajú skôr bránu do rozprávkového hradu, než technické dielo. To je pravda, musí to furt ísť nejaké auto, samozrejme. Presne to pripomína nejaké brány do nejakej rozprávky a pritom je to hrádza. Parkovanie tam je novo vybudované parkovisko za nejakých 20 Kč na deň, myslím, sú tam dve, jedno je hore vyššie, jedno je nižšie, na jednej strane cesty, na druhej strane cesty. Kedysi dávno, čo si pamätám, som tu bol naposledy pred 5-6 rokmi možno, tak viem, že tu bol problém s parkovaním a nemal som tu kde zaparkovať. To som ale nevedel, že sa dá hrádza prejsť. Prišli sme z tej druhej strany, nevedel som, že hrádza prejazdná, možno nebola, neviem. A ja aktuálne stojím na opačnej strane, tam. Prišiel som odtiaľ z Dvúr Králové nad Labem. Je tu plocha, kde sa dá nechať auto na chvíľku odstavené. Asi nie na 5 hodín, ale tu je koniec cesty. Ďalej to pokračuje cez tú hrádzu. Hrádza je považovaná za jednu z najkrásnejších, ak nie najkrásnejšiu priehradu v Čechách, najkrajšiu priehradu v Čechách. História a účel priehrady. Priehrada bola postavená v rokoch 1910 až 1920 a jej hlavným účelom bola ochrana pred povodňami a tiež výroba elektriny vo vodnej elektrárni. A tá elektráreň je súčasťou dodnes, pravdepodobne to bude to dolu. Či to ešte vyrába elektriku pre obec? Pravdepodobne je to dosť možné, že ešte áno. Prečo by to rušili, ak by to bolo stále funkčné a malo to zmysel. Tak, to bola moja posledná dnešná zastávka pre vás. Rozhodnite sa sami, kde chcete ísť, alebo nechcete. Nechám to na vás. A ja už pokračujem na pracovnú činnosť a ozvem sa vám zajtra z toho Hradce Králové. Takže zatiaľ ahoj. Ahoj, vítam vás v Hradce Králové a aktuálne stojím pred parkovacím domom. Netuším, koľko to bude stáť. Keď pôjdem preč, tak si ukážeme, aká bola cena za parkovanie a teraz sa vyberieme do mesta, na námestie. Nachádzam sa na veľkom námestí v Hradci Králové. Námestie, ako vidíte, je lemované radami starých mešťanských domov. Dominantou námestia je
Mariánsky morový stĺp, ktorý sa nachádza uprostred Veľkého námestia od roku 1717. Socha Panny Márie dosahuje výšku 19 metrov a súčasťou stĺpu sú aj títo 8 svätcovia umiestnení okolo stĺpu. Celé je to postavené z pieskovca a je to od roku 1958 chránené. Presuniem sa trošičku ďalej z Veľkého námestia, ktoré je okrem iného aj veľké parkovisko. Námestie je v pláne rekonštruovať a prerobiť na pešivú zónu, aj cyklistickú trasu a samozrejme aj nejak ponechať priestor pre auta. Ale nebude to už pravdepodobne takéto veľké parkovisko iba v strede centra. Presunieme túto kúsok na kraj Veľkého námestia, na ktorom sa nachádza katedrála Svätého Ducha, ktorá je významnou gotickou cihlovou stavbou v Hradci Králové. Nachádzajúca sa na severnej strane Veľkého námestia, blízko Bielej veže. Biela väža je tam tá väža vedľa. Biela väža, katedrála Svätého Ducha. Katedrála bola založená okolo roku 1308 pravdepodobne kráľovnou Eliškou Rejčkou, manželkou Václava II. Vo veži katedrály sú umiestnené 4 zvony. Hneď vedľa katedrály sa nachádza Biela väža, ktorá je najvyššou stavbou v Hradci Králové s výškou 71,5 metra. Väža ponúka krásne panoramatické výhľady na Hradec Králové, Krkonošsko a Orlícke vrchy. Vo veži sa nachádza zvon Augustín, ktorý je najťažší a tretí najväčší zvon v Česku, ulitý v roku 1509 hradeckým zvonárom Ondřejem Žáčkem. Zvon bol pôvodne zavesený u kostola svätého Klimenta. V roku 1581 bol však premiestnený na túto bielu väžu. Váži 10 tón a má priemer 2 metre a zvoní pri výnimočných príležitostiach. Na námestí sa nachádza aj nespočet rôznych reštaurácií, kaviarní, cukrární a podobne, nejaké hotely a kostol na Nebevzetí Panny Márie, nedaleko Morového stĺpu. Na námestí sa občas pritrafí aj nejaká pekná budova, alebo krajšia budova, napríklad táto. Výborne. Pani nám kývala. Toto je trebárs pekná budova podľa mňa, alebo ešte na druhej strane je tam tá zaujímavá budova. Táto, taká celkom pekná. Tam sa niečo rekonštruuje. Tam je kavárna, cukrárna, lahúdkářství, hotel, podvieží a mnoho ďalšieho. Takže za pár rokov bude námestie zrekonštruované a potom to tu bude vypadať trošku inak, respektíve asi dosť inak. Nebude tu toľko aut, teraz je to prechádzka medzi autami prakticky. Ale po boku samozrejme sa to normálne prejsť. No, parkovanie je väčšinou problém a toto majú ešte takto vyriešené, že nie je problém prísť na námestie presne do centra na aute. Ja som zvolil ten parkovací dom, pretože ja budem odchádzať niekde odtiaľ, tak aby som to nemal zbytočne niekde mimo auto zaparkované a ešte veziem chladničku, takže nech to není úplne na teple. Tak ja idem ďalej. Tu sa nachádzam pred Múzeum východných Čech, ktoré je najvýznamnejším regionálnym múzeum Kráľovohradeckého kraja. Múzeum sa nachádza v tejto secesní budove, na okraji ktorej je takýto menší parčík. Nejaké detské ihriska oplotené s nejakou terasou. To očividne býva v lete nejaký posed rodinný. Muzeum, ktoré za mnou sa nachádza na brehu Eliščínho nábrežia. Breh Eliščínho nábrežia. A bolo postavené v rokoch 1909 až 1912 podľa návrhu architekta Jana Kotery. A ja sa pomaličky presuniem ďalej v prechádzke po Hradci Králové, krásne počasie, tak si to tu užívam. Rieka, popri ktorej idem a na ktorú sa práve dívate, je rieka Labe. Ja práve kráčam do Jiráskových sadov, ktoré ležia na kvázi ako takom trojuholníkovom poloostrovčeku sútoku práve rieky Labe a Orlice. Tento most nesie názov Pražský most, kúsok Prahy v Hradci Králové. Tak tu sa nachádza bočný vstup do Jiráskových sadov. Nejakým návštevníckým poriadkom nesmie sem pes alebo voľne pobehovať pes. Tupláce psy. Zakázáno. Zákaz vodení psů, zákaz krmení nutrií. Tu sú asi nutrie, ale pochybujem, že na nejaké natrafím.
Park Jiráskové sady je obľúbený mestským parkom v Hradci Králové, nachádzajúci sa, ako som už spomínal, na trojuholníkovom území medzi sútokom Labe a Orlice. Takto podvečer môžem odporučiť na podvečernú kľudnú prechádzku. Tento park, toto nábrežie je tu krásne. Pekné zákutia, schodíky, rastliny, kvitnúce, záhradka. Je tu pekne. Určite, ak sa vydáte do Hradce Králové a chcete nejaký kľudnú prechádzku v parku, tak určite Jiráskové sady. Tak a tu už sa blížim k tomu spomínanému sútoku Labe a Orlice, dvoch riek, ktoré tečú cez Hradec Králové. Tak toto je spomínaný sútok, to je rieka Orlice, ktorá sa vleje do Labe a pokračuje už po dobe Labe ďalej. Tak úplný končí poloostrova Jiráskových sadov, kde sa presne spájajú Orlice a Labe. Tu sú opäť spomínané nutrie a ich zákaz krmenia. Vidím tu len tie kačky. Aha, nutria je tu. Tu je... Tak tam sa nutria krmí pekne. Nemáme ju krmiť, my ona sa nakrmí sama. Má tu potravy určite hodne. A tam je ďalší nutriový bobík. Jak si pláve. Pred chvíľkou bol na kameni, ale jedno dievča ho vyplašilo. Tak chúpal do vody a odplával od nej. Toto je tá, som už natáčal ju, ale je tu docela hodne. Som natáčal predtým, ten sa tu furt krmí nutrios a tu je druhá malinka. Nechcem ju vyrušiť úplne. Som úplne dolu a toto je ako piesok, ako je príjemné, mekučké na nohy. Breh Labe. A za mnou krmiaca sa malá nutríka. Tu už kráčam druhou stranou parku, ako som prišiel, takže záhrada z druhej strany. Tam v stredku záhrady je bývalá kašna, fontána. Tu sú opäť také isté schody ako na tej strane. Je to pekne spravené. Tu je spomínaná rieka Orlice. Tam som šiel popri Labe, nazad idem popri Orlici. V parku stojí aj nejaké budovy, netuším čo to je. Tu sú očividne toalety. Pekné toalety. Otváracia doba za 20 korún. Ale tieto budovy očividne nejaké. No teraz som prišiel do stredu parku, sa nachádza hudobný pavilón. Preto asi toľko lavičiek, keď tu niekto vystupuje. A tam je aj hľadisko. Tak ono to je asi stredná škola. Stredná škola vizuálnej tvorby a Hradec Králové. Tak to bude asi nejaká stredná škola. Malá, ale docela cool, že stredná škola takto v krásnom parku. Ľudia. Tam ďalej vzadu múzeum Hučák. Probíha kácení, náhradní výstavba je zaištená. Takže tu kácajú stromy. A drevený kostolík, tam presne smerujem. Park bol pôvodne dôstojnícky park a v roku 1932 ho mesto odkúpilo od vojenskej správy a začalo pretvárať v mestský park. Nachádza sa tu i tento drevený kostolík, ku ktorému sa snáď nejak dostanem, skúsim to obísť z druhej strany. Drevený kostol svätého Mikuláša, kostol pochádzajúci zo začiatku 16. storočia. Kostol sem bol prevezený z východného Slovenska v roku 1935 a je naozaj pekný, pekná konštrukcia stavebná. Vidíte tie prvky, drevené také laty, akoby cez seba prekladané, i tá strecha. Pekná stavbička. A na okraji parku môžeme vidieť i túto lávku, konštrukčne kovovú lávku pre cyklistov a peších, ktorá ide ponad rieku Orlice a vypadá docela zaujímavo. Čo myslíte? Lávka spojuje tento park Jiráskové sady s kampusom Hradeckej univerzity, ktorá je na druhej strane. Ja sa idem po tej lávke prejsť, ale musím nájsť východ, pretože park je, ako vidím, oplotený celý a niekde tu bude východ snáď, tak to proste vyjdem a vrátim sa a prejdem sa po lávke ešte k poslednému bodu, čo ma zaujal, knižnici. Prejdem po spomínanej lávke, ktorá je priehľadná. Tam je ten park Jiráskové sady, z ktorého som prišiel.
a smerujem tam. Predo mnou sa nachádza spomínaná univerzita v Hradci Králové, ktorú tvorí niekoľko budov. Majú tu ihrisko futbalové, dosť veľký areál. Predo mnou vidíte v ďalke spomínanú katedrálu Svätého Ducha na námestí a bielu väžu spoza rieky Orlice. Záber. Pekne to vypadá, čo to? A posledné miesto mojej krátkej, neplánovanej, respektíve už som tu hodinu a 3/4 návštevy Hradca Kráľového je toto. Studijná vedecká knihovna. Architektonicky docela zaujímavá budova. Vypadá to ako garáž. Nie, berte to ako for. Ale je to zaujímavé, vypadá to ako spojené z panelových blokov, čož pravdepodobne teda je. Alebo respektíve vybetónované. A tie okrúhle okná dotvárajú, to úplne zaujímavé vypadá. Obzvlášť teda s tým záberom starých gotických stavieb na námestí v pozadí. Je to netradičné. Knihovna stojí aktuálne za mnou na kraji areálu, respektíve asi v areáli Univerzity Hradce Králové, ktoré majú pekný park jarný, kvitnúci. Táto knihovna tu takto stojí, zrekonštruovaná od roku 2008, kedy prešla touto rozsiahlou rekonštrukciou a obnovou, zmenou. Na kraji sa nachádzal cvidnej nejaký bar s posedom vonku. Tak a toto bola posledná moja zastávka. Prídem na druhú stranu. Ja sa už teraz poberiem smer garáž a ukážeme si, koľko ma stálo za to skoro dvojhodinová cesta po Hradci Králové. Tak, ja vám ďakujem za sledovanie videa, odtiaľ to sa s vami rozlúčim. Ak vás video bavilo, poprosím, dajte odber, dajte like. Verím, že niekoho určite inšpirovalo, alebo mu to prišlo ako vhodný tip na jednodňový výlet, po pár hodinový výlet. Tak, vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čau! Tak, a idem zaplatiť to parkovanie. Mám listok 17.04, aktuálne je 18, skoro 50. Teda to pípnem. 25 korún kartou. Berme kartu, priložíme kartu, transakcia sa spracováva. Dokončeno. Chcete vidieť si na účtenku? Áno, účtenka. Teda to je účtenka ako mekáči obrovská za parkovanie. Tak, dobre, hotovo a teraz máme 15 minút na opustenie garáže, tak fičím. Tak čau. Ak vás moje videá bavia, tak mi dajte prosím odber a like. Ďakujem a ahoj.